20. januára 2026. Líbya. Východom krajiny sa prehnala silná piesočná búrka. Rýchlosť vetra dosahovala približne 100 km za hodinu. Malta. Na Maltské ostrovy dorazila búrka Harry, ktorá spôsobila silné vetry, vysoký búrkový príliv a ničivé vlny, najmä v pobrežných oblastiach Marsa Skaly. Taliansko. Stredomorský cyklón Harry spôsobil rozsiahle škody na juhu Talianska, zasiahol Sicíliu, Kalábriu a Sardíniu. Španielsko. Intenzívne a dlhodobé zrážky udreli na Katalánsko. Tunisko. Mohutné a nezvyčajné dažde pre túto sezónu viedli k rozsiahlym povodňam. Alžírsko. V posledných týždňoch významné územia stredného a západného Alžírska zažívajú intenzívne dažde a sneženie. Zriedkavý jav pre tento región. Čile. V sektore El Linge, obec Puren, bolo zaznamenané zriedkavé a pôsobivé divadlo dymové tornádo. Buďte aktívni, hľadajte dáta, overujte fakty, študujte súvislosti.